Čo všetko si ochotná obetovať, aby si trávila viac času so svojou dcérou? Čo robiť, aby vaše spoločné puto neochladlo? V tomto videu ti dám jeden konkrétny tip, ako môžeš na tvojom vzťahu so svojimi deťmi popracovať, či už je to dcéra alebo syn, a môžete sa tak spojiť v jednej spoločnej aktivite. V novembri organizujem špeciálnu výzvu malovania na tričiek, do ktorej sa môžeš zapojiť ty ako mama a takisto so svojimi deťmi. Cieľom tejto výzvy je, že si namalujete spolu rovnaké trička s krásnym jesenným motívom. Možno ti ide teraz hlavou otázka, že čo všetko na to potrebujem, čo budem vedieť zohnať správne farby, štecen, máme vôbec doma biele trička. Takže toto vôbec nemusíš riešiť, pretože som pre teba pripravila špeciálne balíky, v ktorých budeš všetko mať a prídu ti priamo domov. Si so svojimi deťmi len sadneš, spojíme sa a budeme tie spoločné trička, vaše spoločné trička tvoriť naživo. Takže bude to krásna tvorivá atmosféra plná jesenných tónov a skrátka bude to krásny tvorivý večer. A pozor, v rámci tejto výzvy vás čakajú aj skvelé ceny a budeme súťažiť, takže naozaj sa to oplatí.